Tibor z Nového Mesta nad Váhom vás unášam do vášho milovaného Trenčína. Trenčín je moje kráľovstvo, keď to tak beriem, pretože to je moje zamilované mesto v prvom rade. Chcem, aby v tom kráľovstve bolo dosť priestoru, pretože ja mám viacero detí. Premiérové Nové bývanie v nedeľu o 18:00 na Jojke.